videa. Je to po dlhom čase, čo zase niečo natáčam. A oproti tomu práve som dorazila na kone. A idem si po konia sa. Tak, znovu sa ozvem, keď to budem. Že už sa blížim, šírim. Tam je koniac, po ktorého idem. Takže takto v postprodukcii. Možno sa pýtate, prečo som bola taká zadýchaná. Šlapala som na bicykli hore kopcom, predtým ako som zapla kameru. To je Nio, ten halfling. A toto je Bobby. Tak už má koníka. Ide, šmátre sa. Tapkal si trávičku. Tak uvidíme, ako bude spolupracovať. Čiže vidím, neviem ani. A je. Zabudla som silné vodítko. Som si myslela, že sú na parelke. Pôvodne som ho chcela na parelku. Ale nie sú. Takže vážne si to odviazal. No, takže som tu. Ide sa sedlať. Teda najprv očistiť, potom sedlať. Hej, čo robíš? Ako? No, takže zobral som si rovno príľbu. Nemusím dvakrát chodiť do Plechovice. Teda sme nastrojení už. Ideme najprv takú prácu so zemi porobiť a potom asi pôjde do prírody. Takže teraz rozkúsávame, čo sedla. Doteraz som zo zem robila. Či ma je počuť, netuším, lebo fučí jak fras. Ale tak nevadí. Dole. Áno, krásne. Spomáha. Tak, šikovný. Krok. Paradička. Wow. Poď. Poď sa. Poď sa.
Šikovný. Hop, hop, hop. Hop. Šikovný. Áno. Točíme, puse, poď. Áno, paradička. Čakaj. No a teraz. Točíme, áno. To bolo krásne, poď. Túto časť som musela pretebovať, lebo strašne fúkalo, tak by ste ma počuli. Vravela som tam, že vyšli sme hore na kopec, že sme si to vyklúsali, ale že na ceste sa trochu točil, ale ako som ho presvedčila, aby išiel hore. Narazili sme na takú cestu, neviem, kde sa dostaneme, skúmame. Bobinko sa vlečie, ani sa nečudujeme, ako stále horokoncom. Ale sme aj do hore, aj museli. Zoberieme na rybu svalky. Koľko stojí meno. Kúkal tak trochu vyplašene, čo to tu je. No, bo tu ešte nebol. A ideme sami, bez Mia. Teraz má ihličie prešvácalo cez ksicht. Tu je lavička. A niekto pekal. Nakedy. Kde to neobloží? Pomaly. Tam je Mikuláš vidno. Tam je Mikuláš vidno. Jaj. Behaj. Normálne, prosím ťa. Ne je taká cesta dole. Ale tam nám netreba ísť. Spomal. Mal troška. Lebo sa zakopceš a preletíš a so mnou. Tu nie je cesta, ideme tam dole. Lebo neviem, čo tam je. Ideme pozrieť. Asi len zvážajú voľné drevo. To je jaký šiec kucka backy. Stromy hnusných fuj. Ale tak je sucho, takže by sa nemal šmýkať. Spomal. Ježiš. Pomal. Tak. Pomaly. Drž sa tejto cesty. Pomaly. Uvidíme, no ak je toto moc strmé. Čože? To nevyzerá pekne. Toto nevyzerá pekne veľmi. Neviem, kde by sme sa dostali. No možno... Idem odložiť telefóna. No, takže práve sme prešli okolo Malinoja a Papilóna. Malinoj chcel jedovať sa. Ukáže sa nejedovať. A nie, to je len odstavené, okej. Malinoj sa chcel jedovať. A Bobby bol taký trošku v panike. Keď zaštekal, tak cúvol, ale nerozbehol sa. Vypočítal, že či je to bezpečné alebo nie. A pokračoval ďalej v ceste, takže fajn. Nerozbiehol sa nič, pekne krokom prešiel. A potom, keď... Ty sa raz zapiješ, ty šmatloš môj. Potom, keď tlak sa povolil, že si už boli za nami, tak sa vykakal do stredu cesty. Akože, no, stáva sa. Aj tak sme boli na horskej ceste, takže je to jedno, keď sa to tak vezme. Táto strana, táto, toč. Poď. Tak ja musím Yin a Yang za hlavu. Ty čo? Decko. Nereaguješ len na nohy, šmatloš. Lebo už to ísť domov, no nie, Bobinko. Ideme ešte pokračovať. Nepúšť. To je jedne žilno. Zabili. To je pako. Poďme. Na tú stranu. Tak. Poď. Nie. Zoberiem si na budúceho nezapadlo. Poďme. A neser ma. No, keď mám GoPro, tak je to lepšie. Ste videli, jak sa s tuda pretláčam. Len v jednej ruke mám oné oťaže, keďže telefón sa nedá inak. Pokračujeme ďalej vo výjazdke.
Možno nájdeme ďalšie cesty nové. Napôjdeme po asfáltke, dúfam, že sa mi nevyštre. Boli tam hore, tak pochodili sme všelijak. No a teraz ideme pomaličky dole. Táto jezda bola celkom fajn. Až na tej vrtochy, čo niekedy mal. Ale inak to bolo fajn. Teraz vykrokujem a tu sa skúdni trošku. A krok. Tak. A potom už mal seba, mal pokoj. Mám pokoj. Hej. Taký bubák tam je, hej, kúkol. Takže tak. Kone poriešené, neviem, či ma počuť, lebo fúka. Odsedlané, očesané, všetko, aj kopyto sme trošku zbrúsili. No a to bude na dnešné video všetko. Takže zdravím.